Brankovský vodopád, odetý do zimného šatu, patrí k najkrajším prírodným útvarom v našom regióne. Impozantná ľadová stena priťahuje nielen turistov, ale aj odvážnych lescov, ktorí sa neboja výziev. Objektívne je dosť ťažký, lebo v spodnej časti vytvára tzv. Karfioly, to znamená, že voda sa tam kopí do takého útvaru a v hornej časti je veľmi ciaglikovitý. Takže nie je to kompaktný ľad a z titulu istenia je dosť problematický. Nechcú tam držať tie bezpečnostné frézy. Znamená to, že teda preverí horolezca? Preverí veľmi dobre, je to v podstate 40 metrov skoro kolmého ľadu a to dá zabrať už človeku. Ale je to fantastické, je to taký moment, ktorý je prchavý. Viem, že možno už o týždeň po tom oteplení to nebude leziteľné, takže je to úžasný pocit. Zdolávanie zamrznutého Brankovského vodopádu je pre horolezcov zblízka aj ďaleka veľkým lákadlom, najmä keď padajúca voda zamrzne po celej jeho dĺžke a masívna ľadová stena je tak leziteľná až na samotný vrchol. Rovnako ako aj pri skalnom lezení, aj pri tom ľadolezení je to veľmi dôležité, aby človek naozaj tú skalu alebo ten ľad počúval, pretože podľa toho zvuku ľadu človek vie, či to miesto, do ktorého zatína, je pevné, alebo či hrozí jeho uvoľnenie. Vždy je to v skúsenostiach. Ako prvý rok, keď som liezol nejaké ľady, tak som si netrúfol sám ťahať tú cestu a šrobovať šroby. Vždy som išiel na druhom konci, alebo takzvané na údicu, kde už niekto vyliezol predtým a takýmto spôsobom som si natrénoval trošku a postupne som chodil v zime častejšie a častejšie na ľady. Očarujúci ľadopád láka odvážnych. Pri jeho zdolávaní je dôležitá súhra skúseností, citu, odvahy, ale ako priznávajú samotní horolezci, aj kúska šťastia. Nevyhnutné je špeciálne horolezecké vybavenie, najmä cepiny, mačky a špeciálne skrutky na istenie, ktoré sú zavrtávané do ľadu. Pri lezení v ľade možno používať vlastne viacero techník. Možno buď, pokiaľ to tie útvary umožňujú, naozaj ten cepín iba založiť do nejakej dierky, hrany, alebo pokiaľ by bol ten ľad kompaktnejší, je možné do neho samozrejme zasekávať, pričom treba používať primeranú silu, lebo pokiaľ človek zasekne do toho ľadu príliš silno, je samozrejme problém ten cepín aj vybrať. No a pri samotnom lezení je takisto dôležitá stabilita, to znamená, poloha nôh mala byť čo najširšie. A vlastne človek mal mať vždy stabilnú polohu nejakých 3 pevných bodov. Čo som počul aj od chalanov, že posledných asi 5 rokov alebo koľko tá vrchná časť nebola leziteľná, tak to je paráda. Tento rok je to ako fantázia.
Táto ľadová pevnosť vytvorená vplyvom mrazivého počasia sa nachádza v 5. stupni ochrany, pričom Brankovský vodopád je národnou prírodnou pamiatkou. Ľadolezenie je tu oficiálne povolené od 20. decembra do 28. februára. Brankovský ľad bol v podstate vylezený nejako, čo máme záznamy v 81. Prvovýstupcami Kováč a Zelenka. Liezli ho 7 hodín, použili 12 fréz a liezlo sa technickým spôsobom. To znamená, že sa sedelo v tých frézach a presúval sa človek postupne meter po metri vyššie a vyššie. Vďaka vývoju horolezeckej techniky a výstroja je dnes ľadolezenie dostupnejšie a časovo a technicky menej náročné. Skúsenosti, kondíciu či pripravenosť lescov však ľadopády dokážu preveriť stále naplno. Také asi najhoršie, čo som doteraz zažil, že som mal také omrzliny 1. stupňa na nohách statier. No, takže potom hneď som si povedal, že poriadne topánky si musím kúpiť a vyhrievané ponožky a takéto veci. Ja som rád, že som si ho dal, pretože toto je jeden z najťažších vodopádov slovenských a je to blízko, tak som využil aj možnosť, že nemusím ísť do Tatier, dlhé nástupy. Najťažšie je vidieť, že je v tej vrchnej časti ten teda kolmý ľad, tak to je také asi tam ani tie, ako hovoríte, kaleráby alebo karfioly moc neboli. Prezrádza skúsený horolezec Rastislav Bjarinec, ktorý Brankovský ľadopád zdolal po prvý raz. Mrazivá výzva možno nie je pre každého, no kombinácia ľadovej krásy a adrenalínového športu si dokáže získať srdce nejedného lesca. Je to svojím spôsobom niečo veľmi návykové, niečo zábavné. A ako mňa na lezení všeobecne, ale na tom ľadom lezení veľmi baví hlavne to, že človek naozaj vypne hlavu a proste venuje sa tomu pohybu, tomu momentu, že prežívaš tú chvíľu, v ktorej si a vlastne nemusíš myslieť chvíľku na celý ten svet okolo. A potom, keď sa do toho svetu okolo vrátiš, tak mnohé problémy sú znova o mnoho čistejšie a možno, že nájdeš aj také riešenia, ktoré si úplne nečakal.